Nie je to tak dávno, čo sa Igor Kmeťo starší zúčastnil s partiou športovcov zo Združenia Československých lov misie v Španielsku, kde objavovali historické skvosty Malagy či Sevily. Do slnkom zaliatej Andalúzie sa plánovali vrátiť aj tento rok. Plány však skrížila pandémia. Leví však nespia ani o tomto čase, využívajú ho na rôzne charitatívne aktivity. Dobrý deň, aké krásne dievčatá idú. Najkrajšie som vybrala. Dobrý deň. Kroky československých levov smerovali tento raz do domu tretieho veku na Poloreckej ulici v Bratislavskej Petržalke, doviezli tam ochranné rúška pre jeho obyvateľov i naďalej tam platia prísne bezpečnostné opatrenia. Režim v našom zariadení ešte stále trvá. To znamená, klienti sú nemôžu vychádzať zo zariadenia von, iba na dôležité zdravotné vyšetrenia. Ja pevne verím, že už každým dňom sa tieto opatrenia začnú uvoľňovať. Igorovi pri odovzdávaní rúšok asistoval priamo predseda združenia. Tak aj toto je to, prakticky čo takto pomáhame teda, pokiaľ sa dá, no aj v tej ťažkej situácii momentálne. Dovolte mi sa vám poďakovať celej skupine Kmeťo Band, ale aj pánovi Jurajovi Durejovi, predsedovi Československých levov. Ďakujeme veľmi pekne. Igor Kmeťo starší má k charite a najmä k hodnotám tradičnej rodiny veľmi blízko, často ho vidieť na podujatiach, ktoré majú za cieľ pomáhať. Sám mnohé organizuje, často na podporu vzdelávania mladých, ktorí hľadajú cestu, ako sa plnohodnotne zapojiť do života spoločnosti. Všetci ľudia na svete chceme byť šťastní, takže prajeme aj týmto starším ľuďom, aj ľuďom, ktorí potrebujú sociálnu pomoc. Domovu tretieho veku teda želáme mnoho zdravých a spokojných obyvateľov a Igorovi množstvo poslucháčov a tých bude dúfajme s ustupujúcou koronakrízou iba pribúdať. Z Bratislavy, William Šuška.